Ahojte ľudia, dneska si vyberieme jedlo v tomto filtre. Už som robil jeden taký podobnejší short, no ale budem dúfať, že vypadne niečo lepšie. No a ideme na to. Takže ako main jedlo by som chcela asi, aby to bol nejaký burger alebo pizza. Takže uvidíme. No je to nejaký šalát, tak bohužiaľ. No uvidíme. Na sides by som chcel, mohli by vypadnúť žraloký, tak uvidíme. A fakt sú to žraloky, yes. Na dezert, no to sa zvedavý, čo vypadne. A nejaký čokoládový muffin. Za mňa v pohode. Zatiaľ ako pitie, tu máme nejaké pitie, akože horúcu čokoládu asi, to je asi najlepšie z toho, čo by mohlo padnúť, lebo tuším, tam bolo aj baboty a to mi nechutí. Teraz poďme na šalát. A tam vypadol nejaký, neviem presne aký šalát, sú tam asi nejaké kocky či čo. A posledný omáčka. A na omáčku by mohol padnúť kečup, lebo kečup extrémne mám rád a to by som si dal s hranolkami. No a to je asi kečup, takže no to docela dobré podľa mňa. Jediné, čo mi príde, že nie je moc dobré, je ten šalát a to main jedlo, to prvé jedlo. Lebo tam by bola padnúť pizza alebo hamburger a podľa mňa by to bolo inak dobre. A šalát, tam boli tuším aj také podľa mňa lepšie šaláty. A to je zatiaľ všetko, zatiaľ čaute.